Ahojte, vítam vás na kanáli T-Rex Guns a na našej perfektnej strojnici Schulerlochu. Volám sa Tomáš a v dnešnej epizóde si niečo povieme o tomto fenoméne MP5 Heckler Koch. Moja konkrétna zbraň, na začiatok poviem, nie je originál Heckler Koch, je to jej licenčná výroba od POF, Pakistan Ordnance Factory, a je vyrábaná na originálnych strojoch podľa originálnych postupov a okrem tureckej MKE sa považuje za jeden z najbližších a najvernejších kópií vôbec HKčka. Ale tieto POF-ky sú charakteristické dvoma vecami, keď si ich porovnáme s klasickou HKčkou. Majú odporné, ale odporné zvary a ich povrchovka je taká, že už keď sa na nich škaredo pozrete, tak ten povrch schádza dole, takže po tejto stránke to není úplne fajn. Povedzme si zatiaľ niečo na začiatok z histórie MP5. MP5 je fenomén, ktorý poznáme takmer z každého filmu, či už 80. alebo 90. rokov, a rozšírila sa do všetkých policajných zborov po celom svete. Dosť sa preslávila po operácii Nimrod v 80. rokoch, kedy bola obliehaná iránska ambasáda v Anglicku, britská SIS ich využívala a odvtedy sa táto zbraň používa stále ďalej a ďalej. Je to zbraň kalibrovaná na náboj 9 mm Luger, vznikla vytvorením z nemeckej pušky G3, kedy potrebovali nejakú zbraň, ktorou by nahradili zastaralé samopaly, ktoré sa používali za druhej svetovej vojny, a chceli niečo moderné, čo by nemalo dynamický záver, čo by bolo presné, zároveň aj lacné. A vznikla zbraň MP5. Slúžila a dodnes slúži na mnohých policajných zboroch, zásahových jednotkách a podobne. Je doslova etalónom presnosti, spoľahlivosti a veľmi má nízky spätný ráz, takže napríklad streľba v plne automatickom režime je veľmi pohodlná, veľmi presná, veľmi bezproblémová, a preto si ju obľúbili takmer po celom svete. Ak sa pozrieme do histórie, tak v podstate Nemci nezískali licenciu na výrobu zbrane FN FAL. FN FAL sa používal skoro takmer všade, takže sa rozhodli pre výrobu vlastnej zbrane. Bola to najprv puška CETME, kde nemeckí inžinieri spolupracovali v španielskej firme a vytvorili zbraň, z ktorej neskôr sa vylepšila a odvodila zbraň G3, ktorá bola zavedená v západonemeckej armáde. Dosť sa im to osvedčilo, ten systém bol ľahký, bola to relatívne lacná zbraň, jej technológia je výliskou z plechov, ktoré sú následne pozvárané, takže je to relatívne ľahká zbraň, jednoducho vyrobiteľná. A keď si zoberieme, koľko dielcov ste potrebovali na výrobu nejakých zložitejších súčiastok, tak tieto výlisky z plechu boli úplne ideálne, pretože urobili niečo tvári, ktoré boli dosť zložité a popri tom tam nebolo žiaden treba materiál navyše, takže im to fungovalo fajn. Je to jedna zo zbraní zároveň, ktorá bola už od začiatku svojho vývoja vedená ku modularite tejto zbrane. Pôvodne išlo len o výmenu pažieb bez nástrojov. Sme tu mohli mať napríklad plnohodnotnú drevenú pažbu alebo zasúvaciu pažbu, ktorú využívali napríklad pohraničníci Nemeckej republiky a prípadne operátori, ktorí potrebovali mať skladnejšiu zbraň. A dosť často boli napríklad v nemeckých Mercedesoch boli také výrezy v dverách, kde sa so zasunutou ramennou opierkou zbraň vedela pekne zložiť. Takže dosť je to chytré. A rozoberá sa to a demontuje sa to len vytlačením kolíkov, nahodíte tú druhú pažbu, zbraň okamžite funguje. Takisto neskôr v rámci tej modularity sa zistilo, že aj policajti a špeciálne zásahové jednotky potrebujú dostať nejako svetlá na tie zbrane, takže vznikli rozličné spôsoby uchytenia tých zbraní. Prvé, čo som videl, ako mali SAS zachytené na vrchnej časti púzdra záveru obrovské baterky Maglity. Bolo to dosť komické, ale nedivím sa im. Pre zásahové jednotky je to dosť dôležitá vec vedieť, na čo idú strieľať a rozoznať ten svoj cerč. Ale každopádne znova vytlačením tohto tu kolíka na spodnej časti sa dá demontovať predpažbie, nahodíte si tam druhé, takže napríklad také ako je tuto so svetlom. Neskôr v 70. a 80. rokoch sa modularita posunula na vyššiu úroveň. Prvé, čo vzniklo na zbraní, boli montážne
body. Boli to claw pointy, tuším sa to nazývalo. A boli to výstupky na zbrani v tejto časti, na ktoré sa mohla uchytiť optika. A toto tu bolo celkom šikovné riešenie, lebo ste mohli optiku zložiť dole aj nahodiť naspäť bez toho, aby sa zmenilo jej nastrelenie. Preto ste mohli napríklad aj MP5 vidieť s ďalekohľadom so štvornásobným zväčšením a podobné iné srandy. Ja mám na týchto claw pointoch nahodenú túto lištu od HKčka originál. Je to pevné, nikdy sa mi to nepohlo, nikdy sa mi nezmenil zámer, je to dosť presné. Po prvých prototypoch MP5 vznikla teda verzia A2 a A3. A2 mala možnosť strelby plnou dávkou jednotlivo a mala pevnú pažbu, A3 mala zasúvateľnú pažbu a rovnaký spôsob funkcie. Ďalšie z verzií je veľmi preslávená SD verzia. Má kratšiu hlaveň ako typická MP5 a má na sebe integrálny tomič, ktorý je priamo súčasťou zbrane. Hlaveň je taktiež prevrtaná po celom obvode. Chceli tým inžinieri zabezpečiť to, aby sa s klasickými nábojmi, ktoré sa používali ako nadzvukové, dalo strieľať v podzvukovom režime, takže ten náboj mal znížený výkon. Vo svojej podstate to malo tú výhodu, že ste nemuseli riešiť podzvukové strelivo a nadzvukové strelivo, prípadne upravovať veľkosť uzamykacích valčekov na to, aby tá zbraň fungovala spoľahlivo. Proste ste tam hodili klasické strelivo a strieľali ste podzvukovo. Táto zbraň bola veľmi tichá a veľmi obľúbená taktiež u polície a spol. Ešte vznikli napríklad verzie Kčko, ktorá má kratšiu hlaveň. Boli pôvodné verzie, ktoré boli prototypové, oni mali taký veľký chránič ruky, aby sa ruka nedostala pred hlaveň, ale v zásade odstránila sa pažba, umiestnila sa tu len očko na popruh a táto zbraň bola určená dosť veľmi často ako PDVčko alebo na chránenie osôb. Takže zbraň mohla byť nosená na popruhu, pod sakom nejakým objemnejším a napríklad ochrankári to používali. Rovnako zaujímavé bolo, že vznikol tzv. Kufrík, do ktorej sa toto MP5K vložilo a na madle bolo spúšťadlo. MP5 tam bola vložená s 30-ranovým zásobníkom. Dosť zaujímavý bol spôsob aj prepákovania spúšte. Zbraň nebolo treba z kufríka vyberať, strieľalo sa priamo z kufru. Všetky nábojnice ostávali vo vnútri. Celá zbraň tam bola upevnená napevno. Bolo možné strieľať doslova od pása touto zbraňou. Takže vo svojej podstate bola zbraň určená na to, aby poskytla veľmi silnú palebnú prevahu pri chránení nejakej chránenej osobe. Potom prišla verzia A4 a A5. Mala len niečo navyše oproti pôvodnej verzii a to je to, že ich spúšťový mechanizmus umožňoval streľbu trojrannými dávkami. Rovnako spúšťový mechanizmus vyhodíte tento kolík v tejto časti a absolútne bez problémov si ho viete prehodiť za hociaký iný. V rámci tých oficiálnych spúšťových mechanizmov, tak prvé spúšťové mechanizmy, ktoré sa na MP5 dávali, mali plechový rám. Tieto sa nachádzajú aj na POF-ku ako základ. Potom neskôr zabalili ten plech do plastu, vyzeralo to kus lepšie, bol taký aj ergonomickejší. Trošku sa zlepšilo aj ovládanie, aj tá rúčka už mala kus iný tvar. A už to ani možno tak nerezalo tu do toho prsta, tento spúšťak ale nemám. A neskôr s vstupom do amerických ozbrojených zložiek a napríklad tú Navy N-kovú verziu, tak tam už ten spúšťak vyzerá zase úplne ináč. Je taký ten modernejší s obojstranným prepínačom, taký aj spúšťak mám. No a okrem toho fakt je veľa modifikácií, dvojranné dávky, trojranné dávky a plne automatický režim a tak podobne. Následne MP5 dostala Trilog adaptér na aplikovanie tomiča, prípadne nejakého flashhideru v prednej strane. To bolo 80. roky a neskôr už napríklad sa dali vymeniť aj predpažbia, ale to už boli 90. roky až do 98. kde boli Picatinny raily už na tejto zbrani aj na iných pointoch. Ešte máme aj niekoľko ďalších verzií. A FBI potom, keď vyhodnotila náboj 9 mm Luger ako nedostatočný, aspoň tie typy streliva, ktoré boli k dispozícii v tých rokoch, sa v 90. rokoch zameriala na náboj 10 mm auto a aj taktiež na náboj 40 Smith & Wesson.
Takže vznikla verzia MP5, ktorá bola komorovaná na tieto dva náboje. Bola to MP5/40 a MP5/10. Táto zbraň mala už proprietárne zásobníky, ktoré boli rovného tvaru, boli priehľadné a mala ešte jednu navyše feature a to bol záchyt záveru. Takže po vystrieľaní posledného náboja zostal záver zachytený, mohli ste vymeniť zásobník a na tejto druhej strane sa nachádzalo tlačidlo, ktoré ste zatlačili, podobne ako ping-pong pedal na AR-15. Záver sa spustil a mohli ste strieľať ďalej. A tieto zbrane sa prestali vyrábať niekedy začiatkom roku 1999-2000, ale niektorí z týchto zbraní slúžia dodnes. Mne sa osobne tento záchyt záveru strašne páči a je mi ľúto, že není implementovaný do iných zbraní, pretože by zbraň posunul užívateľsky znova na trošku lepšiu úroveň. Touto modularitou si táto zbraň zaslúžila veľké uznanie vo svete a všeobecne to ju mali ľudia radi, pretože teoreticky s jednou zbraňou vedeli pokryť široké spektrum úloh, ktoré potrebovali plniť. Takže mali jednu zbraň, o ktorú sa staral zbrojár a vedeli poriešiť si s ňou takmer úplne všetko. Krátke pažby, noktovízory, čokoľvek, čo tí ľudia potrebovali a operátori sa dali na to nahodiť a mali len jednu platformu, s ktorou trénovali. V rámci modifikovateľnosti zbrane dokonca poznám aj napríklad malajzijská armáda, ich Special Forces, majú pod zbraňou namontovaný granátomet M203. Takže nie je to len výmysel Half-Lifeu, ale skutočne sa to tak robilo. Dokonca na turecké MKE montujú vlastnú kópiu tohto granátometu, čo je celkom vtipné. Zbraň má už dneska niektoré veci, ktoré by sme brali ako prežitok. Napríklad má záchyt záveru, ale je robený výrazom na naťahovaciu páku. A týmto získate tiež Heckler Koch Slap, ktorým viete spustiť záver, ale v rámci manipulácie so zbraňou má určitú nevýhodu a to, že keď máte plný zásobník, máte v ňom 30 rán, je ťažko ho zatlačiť bez toho, aby vypadával alebo aby bol pevne zaistený v zbrani. Preto pri prebíjaní sa rátalo s tým, že vyhodíte starý zásobník, skontrolujete komoru, či je všetko v poriadku, zachytíte záver na zadnej polohe, založíte tam nový zásobník, pustíte záver do prednej polohy a pokračujete v strelbe. Ak chcel niekto robiť tactical reloady, tak sa musel spokojiť s tým, že napríklad už si dal do zásobníku o 2 náboje menej. Ak si tam dáte o 2 náboje menej, ten zásobník už sa zacvakáva v pohode a bez problémov. Napríklad tento zásobník mám prázdny, bez problémov, netreba ho ani dodrážať, drží úplne fajn. A táto zbraň má od začiatku výroby dva spôsoby vyhadzovania zásobníku. Prvé je veľké tlačidlo, ale neviem, kto má také dlhé prsty, aby to dokázal stlačiť a bolo dostatočne dlhé. Druhá možnosť je tento ping-pong pedal. Ten zatiahnete, vytiahnete zásobník zo zbrane. Ja používam výlučne len tento spôsob, mne sa to osvedčilo. Moja zbraň je dosť modifikovaná. Mám na nej teda optiku, v prednej časti mám nahodený kompenzátor zdvihu. Keď som ešte niekedy s touto zbraňou športoval, tak som si ju chcel odladiť, aby sa správala čo najlepšie. Preto som si vyrobil tento spúšťový mechanizmus. Je to kontajnerová spúšť z AR-ky a je to namontované na tejto zbrani, lebo najviac ma vždycky limitovala táto zbraň pri strelbe s pôvodným spúšťovým mechanizmom, pretože jej odpor spúšte bol veľmi veľký a reset je tam takmer centimetrový. A veď ukážme si, aký je rozdiel, keď budem strieľať s touto spúšťou a s pôvodnou spúšťou. Urobíme si teraz build drill. Najprv si vyskúšame môj AR-kový spúšťak, ktorý som si na zbraň dorobil a uvidíme, aký bude rozdiel medzi touto streľbou a streľbou s klasickým spúšťakom. Kolega ma odštartuje a uvidíme, že ako to bude. Ja som ready. Takže poďme sa pozrieť k terčom a uvidíme, že čo to spravilo. Čas 1:6:1. Mal som tu pomalšiu skupinku z predchádzajúcej streľby, teraz som strieľal 1., 2., 3., 4., 5., 6. A predtým som strieľal 1., 2., 3., 4., 5., 6. Teraz si prehodíme spúšťak a uvidíme, že ako sa to bude správať. Teraz sme si
vymenili spúšťový mechanizmus, mám kompenzátor tam je, optika tam je, takže podmienky sa mi nemenia. Bola tam síce iná pažba, ale to nebude mať vplyv na výsledok mojej streľby. Takže poďme si to vyskúšať. 7 metrov, biodrill. Keď ma kolega odštartuje, na konci mi povie čas. Poďme na vec. Strelec, pozor. Čas 1,89. 1,89, takže o 2 desatiny horší čas. Poďme sa pozrieť na zásahy. Takže tie splity sú o dosť horšie, ale aj tie zásahy sú rozhádzané. Proste tento spúšťak, ktorý je, má strašne dlhý reset a strašne ťažkú spúšť, takže to aj vidno na danom terči. Zastrieľame si teraz biodrill s pôvodným spúšťovým mechanizmom. Uvidíme, že ako sa to bude správať. Takže poďme na vec, ako ma kolega odštartuje, tak uvidíme, že ako to bude. Budem prebíjať medzi tým. Strelec, pozor. Zbraň je zaistená. Takže s týmto spúšťakom sa mi nestrieľalo až tak veľmi dobre a vo svojej podstate tie rany celkom rozhadzujem. Zbraň sa správa super. Fakt jediný jej problém je ten spúšťový mechanizmus. Bohužiaľ, HKčko to nerieši. Mal som možnosť strieľať aj z originálnej spúšte, ktorú má aj FunSwitch. Ten spúšťový mechanizmus má inú charakteristiku ako spúšťaky, ktoré sú vypustené pre civilný trh. Má oveľa kratší reset, aj tá spúšť je z princípu oveľa ľahšia. Ale vo svojej podstate tento spúšťak, ktorý je pre civilný trh od HKčka, ja nepamätám, on stal nejakých 450 alebo 550 eur, ale nestojí za to. Fakt, není to ono. Svoju špecifiku má aj prebíjanie tejto zbrane. Ono dá sa na to zvyknúť, není s tým problém. Základ je vlastne taký, že keď počujete cvak poslednej rany, tak vyhodíte, pozrite sa, či nemáte zbraň zaseknutú, hodíte si ho na výhodzie okienko, vyhodíte zásobník, vyťahnete z vesty ďalší, našmaríte ho tam, spustíte a strieľate. Znova. Čo sa týka tohto manipulovania sa pri prebíjaní, okienko pre navedenie zásobníku je malé, ale je to dané aj konštrukciou zbrane. Je to z lisovaných plechov. Takže nepočítalo sa s tým, aby mal nejaký magvel. Ten som si na svojom spúšťaku dorobil tiež, tým pádom sa mi to ľahšie a rýchlejšie prebíja. Ono vo svojej podstate nie je to problém prebiť, keď to tam človek ráta s tým, že kde ho má hodiť. Ale v momente, keď sa potrebujem pohybovať, tak sa musím na to viacej sústrediť. Takže ak to vezmem, tak mám zásobník, hodím, idem, ďalší, idem, ďalší. Dá sa s tým, ako celkovo tá zbraň sa správa výborne, len má svoje neduhy, ktoré sú spoplatnené tým, že sa bavíme o konštrukciu, ktorá už má koľko? 62 rokov. Takže nie je to zrovna mládenec, ale stále vie odrobiť svoju robotu správne. Ako ste mohli vidieť, ten rozdiel v tom, kde sú zásahy, ako sú umiestnené, je dosť veľký. Je to aj práve tým resetom, pretože keď mačkám tú spúšť a musím ísť veľmi dopredu a dozadu znova potiahnuť veľmi dopredu, tak sa mi zbraň čiastočne hýbe aj do strán. Popravde tie základné HKčkovské spúšte, ktoré sú tam, sú nepekné. Moja mala nejakých 7 kg a podarilo sa mi to stiahnuť zhruba na 4 kg. Reset je ale centimetrový. Niektorým ľuďom sa podarilo upraviť to nejakým takým fittingom maličkým, ale skrátili ho z tých 10 mm na takých 8, takže žiadna sláva. Ja som sa teda rozhodol ísť cestou vyvinutia si vlastného spúšťového mechanizmu. Ak by vás to zaujímalo, možno o tom urobím niekedy samostatné videjko. Ja som ho robil v 2017. Za tie roky som ho už pretestoval. Toto je moja posledná verzia, už aj s magvelom, pretože MP5 v rámci jej konštrukcie má ďalšiu nevýhodu, keďže je robená z lisovaných plechov, tak dosť ťažko sa vám tie zásobníky hádžu dovnútra. Je to samozrejme aj o tréningu, aj o zvyku, ale keď tam mám malý magvel, manipuluje sa mi s ňou oveľa lepšie. Ďalšiu nevýhodu, ktorú má tento spúšťový mechanizmus od HKčka, je v tom,
že aspoň pri mojich relatívne krátkych prstoch na rukách mám problém dotiahnuť s tým, že by som mal pohodlne a vedel to odisťovať. Takže keď ju mám v ready pozícii, tak môj prst zrazu nedotiahne na to. Preto musím odisťovať týmto štýlom, že mám zbraň nahodenú, odistím, strelím. Je to charakteristika mojej veľkosti ruky. Ten pôvodný spúšťak, ktorý má dlhé krídelko, nemá takéto problémy, ale zase ten je len jednostranný. Tento N-kový je obojstranný, takže má to svoje výhody. Ďalšia výhoda tohto spúšťaku, tento spúšťak má výhodu aj lepšej ergonómie, tá ručka sa oveľa lepšie drží a zároveň tento lúčik je oveľa lepší, čo sa týka tej polohy, aj tej tvaru, tej ergonómii. Ten originál plechový výlisok ma strašne rezal tu do tej strany na prste a po takom dvojdňovom strieľaní som už tam mal celkom slušný tento mozoľ. Toto sa mi nikdy neudialo pri tomto spúšťaku. Ja som si tu ešte prihodil protišmykové pásky. Ono je taký zdrstený celý, ale tá protišmyková páska je fajn. Takže keď som ju mal tú zbraň, utekal som niekde, išiel som vystreliť, potreboval som sa s ňou pohnúť a podobné veci, tak mi to nevadilo. Zatiaľ, čo pri tom plechovom som už mal takú bolesť v prste po jednom, dvoch strieľania, že to bol strašný problém. Jedna nevýhoda a zároveň výhoda v rámci tej ergonómie je naťahovacia páka. Dá sa zaistiť v tejto polohe a potom máte jej charakteristický heckler-koch slap. Ale niekedy, keď som sa ju snažil v rýchlosti natiahnuť a potiahol som nechtiac z ruku hore, to som sa musel odnaučiť ten zvyk, tak sa mi stalo toto, že som to potiahol. A založil som tam zásobník a išiel som strieľať a zistil som, že nič sa nedieje. Potreboval som proste to doraziť dole. Jeden čas som uvažoval, že si aj do tohto okienka urobím takú vôžku, aby sa páka mohla pohybovať len čisto dozadu. Ale naučil som sa s tým fungovať a nebol s tým problém. V rámci tohto predpažbia dobre sa drží takto cez mieridlo, celou rukou, ale musíte mať kolimátor. Ak nemáte kolimátor, cez pevné mieridlo neuvidíte nič. Ale keďže som zvyknutý na ten C-clamp, tak zvládate lepšie ten spätný ráz. Ale čo som si navykol, je použiť túto časť na palec ako dorazový bod a tak som mal vlastne páku na to, aby som to mohol tlačiť. Takže ak mám tam pevné mieridlá a strieľam s pevnými mieridlami, zakladám si ruku na toto oko a strieľam týmto spôsobom, že tu mám. Takže keď mám aj teraz zbraň prázdnu, tak ju používam takto. Čo môžem povedať ešte ako výhoda? Tento rail od Heckleru je výborný. Má jednu výhodu oproti iným railom. V tejto časti sa nachádza veľké vyfrezované okienko, takže vidíte sériové číslo zbrane. Tým pádom ju nemusíte dávať dole z týchto očiek, aby ste ukázali či už policajtovi alebo hocikomu, kto vás môže kontrolovať, že či tá zbraň je tá, ktorá je zapísaná, pretože sériové čísla na tomto POF-ku MP5 sú na púzdre záveru, na závere a na závorníku, respektíve na tej časti, ktorá drží valčeky. Takže v týchto častiach sa nachádza sériové číslo a práve to najhlavnejšie je tuto. Zároveň táto lišta od HKčka je dosť dobrá, pretože stále vidíte cez mieridlá. Takže toľko takú ergonómii zbrane, ináč so zbraňou sa manipuluje super. A keď je v takejto konfigurácii, bez lišty, bez kolimátoru, len čisto keď bereme klasickú pažbu, tak má 2,5 kg. Ak tam nahodíte zásuvnú pažbu, tak hmotnosť rastie na 3,1 kg. Tá pažba je dosť ťažká. Druhá vec je, keď zalicujem túto pažbu, oproti zalíceniu tej pažby, ktorá je výsuvná, nastaviteľná, tak zvyknem sa celkom nepekne v rýchlosti buchnúť do líca. Zatiaľ, čo pri tejto plastovej to není problém, aspoň za mňa najradšej používam túto originálnu plastovú pažbu. Tá, ktorá je zasúvacia, je oveľa krajšia tá pažba, správa sa celkom slušne. Môže tiež vyhovovať ľuďom, ktorí sú nižšej postavy, lebo si ju vedia nastaviť dĺžkovo, prípadne keď máte vestu a mali by ste kratšie ruky, tak znova vám bude vyhovovať oveľa viacej tá zasúvacia pažba. Ale
máte skoro 0,6 kg viac hmotnosti na zbrani. Ja som s touto zbraňou dosť dlho športoval, takže tam som to využíval celkom slušne, ale s touto pažbou, ale ak by som mal byť príslušník, najmä tomu policajné zásahové jednotky, tak by mi tá základná pažba, ktorá je zasúvateľná, vyhovovala určite podstatne viacej. Zároveň je pevná, nevyklá sa. V rámci iných pažieb je tu možnosť mať napríklad sklopná, ječková, to je z PDVčka pažba, ktorá sa sklápa do jednej strany. Všetko je to zameniteľné, aj keď bola vyvinutá na káčkový model. Je to absolútne bez problémov, je tam plná modularita, takže po tejto stránke je to super. Ale ak by som, taktorí ľudia si tam dávajú AR-kovú pažbu, ale nevidím dôvod. Táto pažba má dobrú ergonómiu, je ľahučka. Tá AR-ková vám znova len zvyšuje hmotnosť. Poďme si ale vystrieľať s klasickou 9, ukážme si, ako sa tá zbraň správa, takže ideme k našej stene a otestujeme si, že ako bude táto zbraň sa hýbať. Upozorním, na zbraní mám svoj kompenzátor zdvihu. Keď som so zbraňou športoval, chcel som ju troška zlepšiť, jej správanie. Poďme si teraz ukázať, ako sa zbraň správa. Takže použijem rovnaké strelivo STV, ako sme skúšali aj so Stribogom, aby sme videli rozdiel správania sa zbrane jednej a voči druhej. Takže poďme na vec. Pozor, strieľam! Toto bolo strelivo STV. Mám tu moje prebíjané náboje. Toto sú 150 grainové ogývalné strely od Aresu. Mám to zhruba na faktore nejakých tých 160 plus minus. Musím sa pozrieť síce do záznamov, ale bude to napísané tuto, aké sú ich rýchlosti. No a poďme si to vyskúšať, že aké je to správanie zbrane. Čím strieľam výkonnejšie náboje, tým mám pocit, že tá zbraň sa stále lepšie a lepšie správa. Zatiaľ čo, keď strieľam klasické beloty alebo nejaké ZVS-ka, tak zvykne mávať závady. Vymenil som na zbrani vyťahovač, pružinku vyťahovača a stále to má tie závady. Zistil som, že mi to robí tým, keď sú slabé náboje. Takže keď som zvýšil výkon tých nábojov, nemal som problém. No a riešil som ten problém zhruba 2 roky a zistil som, že ho nemám vtedy, keď som sa dostal ku krabičke 8 gramových striel, zelené náboje, to boli Salier & Bellot Police. Takže keď som sa dostal k týmto nábojom, zrazu som zistil, že som prestal mať závady. Predtým som mal z jednej krabičky tak jednu závadu, ale odvtedy už nemám problém a s mojimi prebíjanými to funguje super. Takže poďme na to. Pozor, strieľam. Teraz to isté strelivo, ale bez kompenzátora. A teraz použijem identické strelivo, ako mám pre Stribog nastavené. Pravdepodobne nebude obťahovať a osobne si myslím, že budem mať závadu po každej rane, ale uvidíme, ešte som to z MP5 neskúšal.
Na podiu mi zbraň celkom slušne cyklovala a to správanie bolo výborné, takže nemám sa na čo sťažovať, zbraň sa správa pekne. Takže urobíme si predstrih, ako sa správal stribok. Sám som zvedavý, aký bude v tom rozdiel. Pocitovo MP5 má taký jemnejší spätný ráz. Teraz si vyskúšame STVčka 8 gramové. Je to aj vďaka jej špeciálnemu záveru, pretože tento záver má dve funkcie. Prvá vec je, že je valčekami brzdený. To je identické so stribogom. Ale má v sebe ešte jednu takú zaujímavosť a to je, že vo vnútri sa nachádza, v dutom závere sa nachádza wolframový granulát. Záver je totižto zvárenec z vylisovaných plechov, no a vo vnútri je dutina. No a teraz tá sa plní buď granulátom, alebo wolframovým práškom. Wolfram má fyzikálne vlastnosti, minimálne hustotu na objem takú, takmer je taký ťažký ako zlato. Takže ono, aj keď zoberete si ten záver a pohrkáte si ním, tak počujete, ako keby ste počuli solničku. A čo to teda robí? Základnou vecou, ktorú to malo pôvodne plniť a stále to plní, je antidumpingový systém. To sa deje, že keď záver dobieha dopredu a narazí na čelo záveru, tak sa dosť často ešte od neho odrazí. A vtedy, ak by prichádzalo pri plne automatickej palbe k uvoľneniu úderníka, tak respektíve kladiva, ktoré buchne po úderníku, tak by sa mohlo stať to, že klepne po úderníku práve v tom bode, keď záver je trošičku vzadu. Ale ak tam máme ten prášok, tak dorazí sa záver, ale prášok v tej dutine postupuje ešte ďalej rovno. Predstavte si, že by ste mali fľašu s vodou polovične naplnenú a keď ňou hrknete týmto smerom, tak najprv čo sa udeje je to, že budete mať spomalený ten pohyb tým smerom, lebo zrazu sa pohnete a potom sa tá tekutina navalí na tú stranu a až znova zacítite odpor a to isté sa udeje, keď dojdete do druhej strany. Dojdete ľahko, tu chcete zastaviť a zrazu tá voda, čo je vo vnútri, sa znova preleje a troška tou zotrvačnosťou ju potiahne ešte na druhú stranu. A ono to môže aj za to skvelé správanie zbrane, lebo keď záver zacykluje do zadnej úvrati, tak znova sa udeje ten daný pohyb. Takže on je tam ešte chvíľočku pridržaný, kým to zachytí pružina a vráti sa späť a znova pri doprednom pohybe neodskočí, takže nedvíha tú hlave natoľko, ale ju dotlačí do dola. Takže to správanie sa je fakt výborné a asi aj preto je stále MP5 považovaná za najlepšie sa správajúcu zbraň na svete. Lebo je tu mnoho konštrukcií, niektoré používajú dvojhmotný systém, niektoré majú valčekmi brzdený systém, ale nepoznám, aspoň ja, zbraň, ktorú by mala obe tieto veci, že aj valčekmi brzdený systém a zároveň aj dvojhmotu. Takže toľko zhruba o vysvetlení funkcií záveru a ešte v zadnej časti pažby sa nachádza tomiaca guma a táto guma nepôsobí tak, ako dajme tomu hop-hopka, že ste ju tak kde hodili a odskakuje hore-dole. Má práve že antivibračný účel, takže keď na to narazíte, pohodí tie razy, takže znova sa to správanie trošku zlepší. Samozrejme, tieto nárazníky sú úplne... Otestujeme si teraz presnosť na vzdialenosť 50 metrov. Budeme strieľať s kolimátorom, oporou. Strelivo použijem STVčka. Uvidí sa, že akú to bude mať presnosť. Terč už mám založený, poďme na vec. Pozor, strieľam.
vystrieľal som túto položku relatívne rýchlo. A môj zámerný bod na terči je dosť veľký, bodka má 4 mola, takže žiadna sláva. Uvidíme, že čo to spraví. Takáto je presnosť na 50 metrov. Strieľal som túto položku. Včera som strieľal túto položku, ale nemal som so sebou meter, takže si to ešte premeriame. Takže včerajšia položka je 47 mm, ale sú to 3 rany. To boli Alza strely. Teraz som strieľal STVčka, to je táto grupa. Toto máme 48, 47. Že 47 mm je aj tu najvzdialenejší stred rany od rany. Takže tá presnosť je dosť dobrá. Na to, že máme úplne obyčajné fabrické krabičkové strelivo, ktoré sme použili, je to fajn. A vyskúšali sme dakedy v minulosti aj streľbu na 100 metrov. Obrázok môžete vidieť tuto. Druhá vec je, že moja zbraň už má vystrieľaných dobrých 30 000, ale myslím si, že keďže ide o zastudená kovanú hlaveň, tak tá životnosť tam bude hlavne pri 9 Luger veľmi, veľmi vysoká. Hlaveň má dĺžku 225 mm, čo tvorí zo zbrane kompaktný celok. Hlavne keď sa potrebujete niekde dostať okolo rohov alebo podobne. Nikdy som nemal potrebu dávať si pažbu na rameno alebo pod rameno. Mám ju celý čas hore a len zdvíham ju o pár centimetrov a som schopný s ňou čistiť miestnosti absolútne úplne bez problémov. Takže po tejto stránke je fajn. Mieridlá, ktoré sú na zbrani, sú dioptrické, je tu otočné hledí. Na otočné hledí má 4 otvory. Každý by mal byť, podľa toho, čo som vyčítal, nastrelený na inú vzdialenosť, takže mal by tu byť najväčší krúžok je 25 metrov a čím sa ďalej zmenšuje, tak ide 50, 75 a 100 metrov. Osobne som s touto zbraňou strieľal zatiaľ najviac na 200 metrov. Bol som schopný s nadzvukovým strelivom, keď som vedel, že kam mám premiérovať, zasahovať torzo absolútne bez problémov. Tá streľba bola ale dosť veľmi srandovná, pretože keď som vystrelil, trvalo nejaké 2 sekundy, kým tam tá strela doletela, takže som vystrelil, cink. Vystrelil, cink. A na takej väčšej vzdialenosti, áno, tá zbraň sa dá použiť stále, ale je to hodne limitné a nie je to praktické. Vo vrchnej časti nad hlavňou sa nachádza trubica. V tej trubici je umiestnená len naťahovacia páka, ináč je tá trubica dutá. Videl som chlapíkov, ktorí si do tejto časti túto krytku dávali preč a namontovali si tam laserík napríklad. Takže ďalšie také malé plus ku modularite. Naťahovacia páka je umiestnená na ľavej strane. Nie je ju problém obsluhovať pre praváka, na toto je to ideál, ale aj pri obsluhovaní ľavoručným strelcom bez problémov. Absolútne OK. V rámci zasekávania sa zbrane, keď som mal nejaké problémy, tak sa to dalo veľmi pekne identifikovať aj na nábojniciach. Ak máte náboje slabé, tak vidíte, že sa tak trošku tá nábojnica splošťuje v mieste, kde sa nachádza strela. To znamená, že naráža niekde do výhodzieho okienka a tak vzniká určitý problém. Ak by ste nechceli závady a podobne, tak si všímajte od toho, ako máte opotrebované, respektíve poškodené dané nábojničky. Na nábojnici uvidíte aj stopy po Reveliho drážkach. Sú to vlastne také rovné pásky, ktoré vzniknú na nábojnici. Princíp je taký, že majú zabezpečiť väčšiu spoľahlivosť zbrane. Funguje to takým štýlom, že plyny tlačia strelu do jednej strany, ale dostanú sa aj medzi nábojnicu a komoru a tým ju rovnomerne z každej strany budú nadnášať a spôsobí to, aby sa nábojnica neprilepila do nábojovej komory. Ak urobíte veľmi, veľmi silnú navážku týchto nábojov, tak z nábojnici budete mať aj hviezdičky, ale dá sa to vždycky prebiť, není s tým problém. Na rozdiel od G3 v 308 Winchester, kde už tá nábojnica je takmer 100% neprebiteľná, lebo ten otvor, ktorý tam je úplne zviezdičkovaný, takže tam už to tak dobre nefunguje. Takže toľko asi ku feature Reveliho drážok. Ešte som to videl momentálne na jednej puške, a to je na JP5, ale na iných zbraniach okrem HKčok som to veľmi nevidel. Je to taká zaujímavosť, ale možno aj vďaka týmto drážkam tá zbraň má takú vysokú spoľahlivosť. Zásobníky do zbrane. Zásobníkov sa vyrába niekoľko typov. Ja čo mám odskúšané,
tak sú originál POFK, ďalej mám ETSK plastové. Úplne najlepšie sú originál HKčka. Ináč v rámci vývoja týchto zásobníkov prvé zásobníky do MP5 boli rovné. Neskôr ich začali zatáčať, aby zvýšili spoľahlivosť danej zbrane, lebo boli s tým problémy. Ja tak troška ľutujem, že som si nekúpil v minulosti tieto zásobníky, ale čo už mám narobiť, no proste je to tak. POF-kové zásobníky sú priama kópia tých zásobníkov od Heckleru. Zásobník má jednu takú feature, na zadnej strane majú kontrolné okienka na 10, 20 a 30 nábojov. Vojde sa tam len 30, nie je tam ani o jeden náboj naviac. Preto som si vyrobil na 3D tlačiarni pre účel športu takúto pätku na predĺženie toho zásobníka. Tým pádom som ich tam mohol dať viacej a zároveň, keď som dal 30 rán, tak sa mi ľahšie prebíjali, nebol tam ten problém, lebo MP5 má problém s zasunutím zásobníka, keď ho tam dáte, dosť často ho treba dorážať a nie je to úplne fajn po tejto stránke. Čo som si všimol, tie POF-kové zásobníky sú trošku hrubšie, ale je to dané tým, že je na nich prášková farba. Na HKčkových zásobníkoch, origináloch, je to brunír čierny. Má to svoje výhody aj nevýhody, tá farba vám nehrdzavie, za to ten brunír, takto keď budeme strieľať dneska, donesiem zbraň dovnútra, zrazí sa na nej rosa, okamžite to musím vyčistiť, nalejovať, pretože oni hnijú, veľmi dobre hnijú. V rámci zásobníkov máme ešte ETSK, sú to takéto plastové zásobníky, podarilo sa mi ich zohnať z Browneosu. Čo sa týka spoľahlivosti, nemal som s nimi žiadne problémy, ale je tiež pravda, že s nimi nemám veľa vystrielané. Keď tak 2000 rán so všetkými 4, čo mám, tak to je tak maximum. Každopádne sú znova hrubšie, takže aj keď ho založím do MP5, len trošičku sa dotknem, to som ho založil možno 2 mm, tak ten zásobník tam drží, nevypadne sám nikdy. Ani keby tam bolo neviem koľko nábojov, tak keď bude zasunutý až úplne dovnútra, bez šance. Druhá vec je, že ten plast je hrubší ako ten plech, takže keď tam založíte náboj, ktorý si prebíjate, ja som mal napríklad niektoré strely dlhšie, tie 150 grainovky, a tie sa mi do týchto zásobákov nevošli. ETS-ko vyrába aj 20 ranové, 10 ranové a dokonca aj takéto 40 ranové banány. Tento som si kúpil len tak zo srandy, nestál veľa, ale zbraň s týmto zásobníkom vyzerá už celkom komicky. Takže, ale funguje to. Každopádne v rámci IPSC sú už zakázané zásobníky, ktoré sú dlhšie ako 32 rán, respektíve môžete ich použiť, ale nesmiete ich mať nabité viac ako 32 ranami. Takže takýto zásobník je bezpredmetný a radšej využívam tieto pätky. Ináč tieto pätky mám asi 6 alebo 7 rokov a stále mi fungujú, takže bez problémov, ale držím sa jednej zásady, že ak by som musel prebíjať, tak ich nehádžem na zem, lebo by to mohlo prasknúť. Keď už som hovoril povrchovú úpravu, zbraň má povrchovú úpravu lakovaním, nie je brunírovaná. Pod týmto lakom je plech nafosfátovaný. Takisto veľa dielcov má brunír, takže na rozdiel od zásobákov je tá povrchová úprava troška odolnejšia, ale na druhej strane sa zvyknú poškrabať tieto zbrane, aj keď sú vo výkone služby alebo keď ich nosíte. POF-ko nemá na svojej hlavni závit, je tam len trilok adaptér. Ja som si musel dorábať závit na hlavni puškárovi, ale podarilo sa to. Mimochodom, ja tam držím kompenzátor aj kvôli tomu, keď používam svetlo, tak keď som mal tú hlaveň kratšiu, opaľovalo mi to ten Elox dole z svetla, takže som si tu dal kompík a už mi to opaľuje len na konci. Na zbrani sa používa spôsob nosenia na viacerých pointoch. Ku zbrani sa dodával originál trojbodový popruh. Bol uchytený na pažbe, na prednej časti predpažbia a potom je tu takýto háčik. Tento háčik slúži na to, že ste si vedeli ten popruh do toho háčiku zacvaknúť a držalo vám to zbraň na hrudníku ako prikovanú. A jednoduchým pohybom, keď ste zatlačili na zbraň, ste ju mali v streleckej polohe. A Nemci zvyknú dosť veľa vecí dosť dobre vymyslieť a toto bola taká super feature. Dneska je ten háčik pri moderných jednobodových, respektíve popruhoch, ktoré sa dajú prestavovať z jednobodový na dvojbodový. Je to už relatívne bezpredmetné, ale na tú dobu to bola super feature. Teraz tam ten háčik len tak trošku zavadzia, ale zase taký problém to nie je.
Ja používam, keď používam tento popruh a chcem ho mať na 2 bodoch, tak vpredu mám paracord, do toho si to nacvaknem a držím to v tejto zadnej polohe, mne je to tak najprirodzenejšie a najlepšie. Ináč tá verzia so sklopnou opierkou, aj keď ako som už hovoril, tá sklopná opierka činí zbraň ťažšou, tak činí ju aj oveľa kompaktnejšou. Takže keď to takto zoberieme, tá zbraň je úplne maličká a ak by som ju hodil napríklad za ten háčik, čo si vyskúšam teraz asi druhý raz v živote, tak drží celkom fajn. No a keď ju potrebujem z toho háčika vyťahnuť, a už mám ju k dispozíciu týmto štýlom. Fakt je to veľmi šikovná konštrukcia a dobre spravená. Nemôžem povedať na to, že by to soudruzi nedomysleli a na rozdiel od iných zbraní z tej éry, napríklad Uzi a podobne, tá zbraň si nájde uplatnenie ešte aj dnes. Túto zbraň už mám hodne dlho, som s ňou veľmi spokojný. Ak by som si mal zbraň znova kúpiť úplne bez problémov a bez zaváhania, by som si ju kúpil znova. Je to veľmi veľká zábava. Nikdy som s ňou nemal nejaké vážnejšie problémy. Jediný z tých problémov bol z počiatku, kým som nezistil, že fakt Pakistanci do toho montujú P-púskové valčeky. Takže keď som sa prispôsobil, že som začal používať silnejšie strelivo, tá zbraň mi funguje. Predtým som mával závady, skúšal som to riešiť rozličnými spôsobmi, tým vyťahovačom, pružinou a podobne. Jedna ale je taká vec. Sice je táto zbraň 100% zameniteľná s originál HKčkom, ale aj tak HKčko má aspoň za mňa príšerný servis. Chcel som si objednať pružinu, tak som si to objednal v obchode. Po roku sa mi to nepodarilo dostať na Slovensko a využiť. Takže som si vravel, že do prdele práce, že čo s tým budem robiť. Tak nakoniec som to urobil tak, že som si to objednal v Amerike a dielec, ktorý bol vyrobený v Nemecku, išiel do Ameriky, z Ameriky šiel na Slovensko a dostal sa ku mne za 2 týždne, zatiaľ čo keď som si to objednal na Slovensku, tak som mal dielce za rok, čo bolo úplne príšerné. Trošku predtým to bola tortúra, lebo z akejkoľvek krabičky, či som skúšal MFFK, Salier, Beloty rozličné, Fioky a neviem čo, Geka a ešte čo som všetko sa mi podarilo zohnať, tak vždycky mi z jednej krabičky urobilo tak 1, maximálne 2 závady. Odkedy som to vyriešil, nemal som problém. Nemôžem si, potom ako som si vymenil spúšťak, tú zbraň vynachváliť, ale ako som už hovoril, na moderné PCCčko, napríklad Stribok alebo iné zbrane, ktoré sú v tejto kategórii, toto už veľmi nedosahuje, ale dá sa s ňou stále veľmi pekne zastrieľať. Taktiež je to veľmi zábavné strieľanie kohokoľvek. Keď som zobral a dal som mu strieľať z tejto zbrane, veľmi sa tešil. Už len kvôli tomu, že je to legenda a mohli si spraviť Heckler-Koch Slap, ktorý je proste ikonický pre tú zbraň. Ale taktiež tá ergonómia je veľmi dobrá, nie je tá zbraň nejaká extra ťažká. Váži s touto pažbou 3,2 kg, s plastovou pažbou 2,5 kg. Tá plastová pažba je ináč trocha dlhá pre menšie postavy, takže napríklad, keď som to dal strieľať nejakým ženám, ktoré boli nižšie, tak s tým mali problém. S touto druhou pažbou to bolo bez problémov, lebo má viacero poloh nastaviteľných. Potom, čo som si vymenil spúšťový mechanizmus, sa tá zbraň posunula o 2-3 úrovne znova vyššie. Zlepšili sa, aj presnosť sa mi zlepšila, pretože nebola tá spúšť taká tvrdá. Zlepšili sa mi sústrely, ktoré sa mi stiahli zhruba z takýchto sústrelov na sústrely, ktoré boli tesne pri sebe. Takže absolútne bez problémov, pretože ten reset bol oveľa kratší. Voľakedy som si aj vravel, že tento spúšťak je taký škarečší a nebudem ho chcieť tam mať, že budem ho tam mať len cez súťaže, ale poviem vám pravdu, tá hodnota tej zbrane sa tak zvýšila, že ten pôvodný spúšťak od HKčka tam dávam len veľmi, veľmi výnimočne. Takže toľko ku tomu spúšťaku a ešte taká storka, ako som sa ku zbrani dostal. V roku 2016 som si chcel kúpiť nejakú karabínu na pištolové strelivo, no a začal som sa obzerať po obchodoch, že čo by som si kúpil. Akurát vyšla vtedy novinka od Coarmsu, bol to Phoenix. Vyzeralo to celkom zaujímavo ako SIG 552. Trošku sa mi to aj celkom páčilo, že aké to bolo, ale až dokiaľ som si ho nechytil do ruky. Tam som si povedal, že nie, tudy cesta neveda, toto ja nechcem a nepáčila sa mi tá zbraň. Ani keď vyšla druhá generácia, to nebolo aspoň za mňa o nič lepšie. Tak som si troška navýšil budget, začal som rozmýšľať, že no tak čo kúpim. Akurát vtedy boli lacné Uzi na trhu, začal som uvažovať nad tým, ale som si vral, že strieľal som viackrát z vzoru 23 samopalu a to proste ten dynamický záver
mohutný, veľký, to je proste vystrelíte. Keď stlačíte spúšť, zbraň rajbne dopredu. V momente, ako príde spätný raz, tak zbraň ide dozadu a takto vám to rajbe v rukách. Som si vral, že OK, nie, nechcem, to bude na Uzi určite podobný systém, lebo oni to de facto okopírovali. Keď som mal neskôr možnosť vystrojiť si z Uzi, tak sa mi to aj potvrdilo. V tých rokoch práve začal vznikať stribok, prišli prvé verzie, ktoré sa dostali na trh. Celkom sa mi to páčila, tá dvojhmota, čo tam bola. Ale keďže dvojhmotu zrušili a prešli na dynamický záver, tak som si vral, že OK, ešte asi do toho nejdem. Potom po fórach sa začali ukazovať problémy s praskaním zásobníkov a som si povedal, dobre, beta testerom nebudem, počkám, kým tá zbraň dozbreje. A dobre som urobil, kúpil som si A3 verziu. Ak by ste si chceli pozrieť link na A3 verziu Striboga, tak môžete kliknúť tuto. Každopádne tá A3 verzia je výborná zbraň, športovci s ňou dosahujú perfektné úspechy a je to už dozretá konštrukcia, aspoň podľa mojej skromnej mienky. Takže pomaličky som navyšoval ten budget z pôvodných 500 €, už som bol na nejakých 1200. Pozeral som sa na Varku plus Pro Armsy, nosili AR-15 na Uzi zásobníky, ale tam som uvažoval nad tým, že OK, tak dám 2500 za tú zbraň a budem mať tam obyčajnú dynamiku. Tak som si povedal, že nie, toto nechcem. Začal som sa obzerať po MP5. Čím viac som o tom čítal, a napríklad na strelectví CZ je krásne vlákno, kde sa o tom viete veľmi veľa dozvedieť, tak tým viac sa mi to páčilo. A bolo to také, že OK, som ochotný do toho ísť a skončil som na, tuším, 1500 € plus ešte kvantum peňazí, ktoré som dal do ďalších zásobníkov, spúšťových mechanizmov, optík a ešte neviem čoho všetkého. Ale každopádne neľutujem túto investíciu. Bolo to v tom čase asi to najlepšie rozhodnutie, aké som mohol spraviť. Mám ju dodnes a stále ma tá zbraň baví, stále si s ňou rád zastrieľam a ako vravím, kohokoľvek vyťahnem na strelnicu a dám ju do ruky, tak je nadšený, lebo ľudia ju poznajú, či z Counter-Strike, či z filmov s Arnoldom Schwarzeneggerom, alebo inými hercami z 80 90 rokov. Tá zbraň je proste skvelá, ona si zaslúži svoje miesto a myslím si, že taktiež aj dneska sa na ňu môžu spoľahnúť či už príslušníci rozličných zborov, alebo policajti a podobne. Takže toľko asi k tomu. Dúfam, že sa vám táto recenzia páčila. Ak to je takto, dajte like, odber, subscribe. Vás to stojí pár sekúnd, nám to vie veľmi pomôcť. No a držte sa pri ďalšej časti a medzi tým trénujte.